dneska ráno, Maťo? Na texaskom okruhu Circuit of the Americas. No, a... som Maťo vybavil jazdu na tomto aute a ide sa a? Učiť jazdiť s týmito a? Srandami. Ona, sranda? Poď. Čaute, takže sme na Circuit of the Americas a je toto super, môj brat mi spravil narodený darček a toto všetky audinky, takže mám pred sebou pekný poldeň. Takže začíname takým slalomom v RS3, čo je vlastne môj super v VTCR a mám tu kamaráta Erona, hej? What's up? A je to celkom zatiaľ zaujímavé, začneme a potom budeme jazdiť na R8-čkách na okruhu, takže taký začiatok a tak uvidíme, ako to pôjde, zatiaľ to je všetko super. Teraz ideme takú časť, kde ideme taký slalom, alebo vlastne respektive takú trať a na jednej časti je voda, takže je to veľká sranda, teraz idem prvýkrát, takže teším sa na to. Takže s tetečkami teraz už máme asi koniec. Akože veľká sranda, máme jednu, čo ako som spomínal, jednu takú vodnú časť a tam som si vypol všetku trakčnú a išlo to bokom, je to quattro. No a akože musím povedať, celkom ma to baví a zatiaľ som vyhral túto našu jednu súťaž, takže ideme ďalej. A teraz je taká predposledná časť môjho poldňového spolužitia a budeme z R8-čkou V10, takže konečne normálny zvuk, super. Teraz prichádza tá najlepšia bodka, čerešnička na torte, je úplne na full fit v R8-čke, takže sa na to teším a kúkne ten kokpit, aký krásny. Ale poďme radšej jazdiť. Čaute, práve sme vnútri Audi R8 V10, 610 koní na okruhu. Circuit of the Americas alebo Kota v Austine v Amerike a poslal som túto možnosť zájazť na tomto zbesilom aute. Wow. A je to veľmi dosť rýchlo, na rovinke 155 mil za hodinu, okolo 240-250 km za hodinu, ale tu je taká cik-cak pasáž a už to šmíka, ty vole, a povedali mi, že no halo, dávaj pozor na naše autíčko, lebo čak vedeli, že vedia, že čo som schopný, takže keď dokabem gumy, tak to platím, takže preto si tak dá mierne pozor, možno by si išiel rýchlejšie aj bokem, ale to nechcem. No a hlavne táto pasáž, túto deň, kde ideš potom cez horizont doľava, tak to skočí, to je taký hlup, tak to je krása. No a tuto je vlastne najlepší asi prebiací spot, ale nemáme tu nikoho, koho by som predbehol. No a potom prichádza najdlhšia rovinka tohto okruhu, ktorý je okruh MotoGP, je okruh Formuly 1 a ako Ondrej povedal, tak je to aj okruh na VRX, takže úplne super. Dobre. Už to chladíme? Hej. Niečo tam pribehlo? Kontrolka motora. Je super,
a len možno na Touringcare to moc nie je. Je to tak na tie formule, na tie GTčka, pretože je moc taký široký a má rýchle také spreťahováky, také dlhé zákruty. A ale akože veľmi, veľmi dobrý, taký dosť ťažký, treba povedať, pretože sa ide cez horizonty a tak ďalej. Chalši, vy ste obidvaj boli so mnou v aute, aké to bolo? No, bolo to vynikajúce. Bolo to zážitok. Dosť zážitok. Akože ja... Myslíš, či som sa posral? Ja som sa skoro posral. Toto, bratne. Ja, a my sme Slováci takto v Amerike vlastne, toto taký prvý. A Veľvyslanci. Ja som točil video na Instagram, na Facebook, na kameru a skoro som sa dovolal. Čo je strašné. A on ešte k tomu pridával. No. Zadu sú motokary. Môžeme ísť ešte sa vyvracať. Takže deň máme za sebou a som tu na krásnom výhľadovom mieste. Kúkaj toto. Tu v Texase na Kote. A práve teraz jazdia Audinky. Môžeš sa tam pozrieť. A ten výhľad je fenomenálny. Čekuj to. Krásne, sme teraz na takejto, v tejto veži a musím povedať, že tento deň je vynikajúci a veľmi sa teším vlastne, že nám tu Kota a Audi Sport vlastne dovolili a že som si mohol zájsť na R8-čke. Vlastne dík patrí určite môjmu bratovi, pretože on to celé vybavil. A všetko sa vybavil. Je to tu krásne, a čekujte to. A Austin? Ukáž, kde je Austin? Teraz sa dostávame do Austinu. A je presne tam. Tam niekde.